tejto časti si ukážeme, ako upraviť a uzatvoriť obchod. Začneme ručným uzavretím obchodu. To vykonáme jednoducho kliknutím pravým tlačidlom na zobrazený obchod v dolnom okne, zvolíme zatvoriť pozíciu a obchod je uzavretý. Ďalším spôsobom je automatické uzavretie obchodu, ktoré si nastavíme sami pri jeho otvorení. Zvolíme teda nová objednávka. Vždy kontrolujeme symbol. Nastavíme si stop loss, ktorý musí byť nižší ako je terajšia cena a take profit. Potvrdíme kliknutím na nákup na trhu. Obchod sa nám hneď zobrazil. Teraz si ukážeme zmenu obchodu. Máme nastavený stop loss na 2444 a take profit na 2500. Ak sa ale menil stav trhov a my sme sa rozhodli, že chceme zmeniť tieto hodnoty, klikneme pravým tlačidlom na riadok daného obchodu a zvolíme upraviť alebo vymazať. Otvorí sa nám okno, kde si vždy skontrolujeme, či pracujeme s vybraným symbolom. Rozhodli sme sa zvýšiť stop loss a take profit. Samozrejme suma take profit musí byť vždy vyššia ako je terajšia cena. Ak cena na trhu dosiahne jednu z týchto hodnôt, obchod sa automaticky uzavrie. Potvrdíme kliknutím na upraviť. Hneď môžeme vidieť, že sa nám hodnoty zmenili. V ďalšej časti si ukážeme, ako môžeme upravovať grafy.